Zisk veľkého kryštáľového globusu je možno tým vôbec najvýraznejším momentom jej kariéry. V roku 2016 sa stala držiteľkou veľkého globusu, ktorý spečatila práve u nás v Jasnej pod Chopkom. Toto celkové víťazstvo vo svetovom pohári Lara Gutová, Beramiová naposledy v Seldene na ľadovci Rettenbach v roku 2021. V lani sa kvôli zlým podmienkam ženský obrovský slalom zrušil, tak v roku 2021, keď sa tu naposledy v ženskej časti svetového pohára bojovalo o body, obsadila druhé miesto. Iba Mikaela Šifrinová bola rýchlejšia. Množstvo veľmi strmých pasáží na ľadovci Rettenbach, naozaj pre ženy jedna z najťažších obrákových tratí, je tam množstvo prechodov zo strmého svahu do roviny a naopak, takže bude veľmi kľúčové, ako najmä tie strategické miesta pretekárky zvládnu. Boli tam drobné chybičky u Lary Gutovej, Beramiovej, čo sa týka ideálnej stopy. Bolo tam viacero odchýlok z tej tzv. Ideálnej línie, ale inak je to agresívna jazda s veľmi rýchlymi prechodmi z oblúka do oblúka a Lara Gutová, Beramiová teda nasadí tú latku pre súperky. Máme prvý základný čas, 1 minúta 9,50 sekundy. S týmto budeme porovnávať. O chvíľu ďalšie pretekárky. 32-ročná skúsená švajčiarska reprezentantka v obrovskom slalome má na konte zatiaľ 5 víťazstiev vo svetovom pohári a celkovo 18 pódiových priečok. Je to ale veľmi komplexná pretekárka, ktorá jazdí vynikajúco najmä rýchlostné disciplíny. Celkovo má už 74 pódiových umiestnení vo svetovom pohári, z toho 37 víťazstiev. Sara Hektorová, štartové číslo 2. V Seldene sa jej nikdy nedarilo. Iba raz bola v prvej desiatke, konkrétne v roku 2017. 9. v Lani sa teda v Seldene nejazdilo, ale v roku 2021, keď sa tu naposledy bojovalo o body, v úvodzovkách iba 12. miesto pre Saru Hektorovú, ktorá v tej predminulej sezóne bojovala o malý globus za obrovský slalom a tesne tento súboj prehrala s Tessou Worliovou, ktorá mimochodom už ukončila kariéru. Táto majsterka stredného oblúka už nie je súčasťou pretekov svetového pohára. Ešte v predminulej sezóne získala malý globus za obrovský slalom práve pred Sarou Hektorovou, ktorá zatiaľ zaostáva za Larou Gutovou, Beramiovou. Aj teraz tam vo výjazde to nebolo úplne ideálne. Takisto viacero odchýlok od ideálnej línie sme zaznamenali pri jazde Sary Hektorovej, ktorá v Seldene nikdy, ako som už spomínal, neurobila zásadný výsledok v súvislosti s jej potenciálom, pretože je to pretekárka, ktorá je schopná bojovať o najvyššie priečky z toho dlhodobého hľadiska. Zdá sa, že Laru Gutovú, Beramiovú by mohla v prvom kole zdolať. Pred záverom mala náskok a ten si udržala, 23 stotín sekundy v jej prospech, takže Švédka mení poradie na čele, strieda Laru Gutovú, Beramiovú. Máme teda prvé dve pretekárky v cieli. Ani jedna z dvojice, Gutová, Beramiová a Hektorová, sa nevyhli chybičkám, ale na tejto trati samozrejme sa bez chyb dá trať ťažko zvládnuť. Mikaela Šifrinová, najväčšia hviezda nielen v súčasnosti, ale celej histórie tohto športu, prekonala už skoro všetky historické rekordy, ale stále má pred sebou ešte výzvy. Niektoré rekordy ešte môže takisto prekonávať, napríklad v počte veľkých kryštáľových globusov stráca jeden na Anne-Marie Moserovú prelovu, takisto ešte aj v celkovom počte pódiových umiestnení nemá ten absolútny rekord. Ingemar Stenmark 155 pódiových umiestnení, Mikaela Šifrinová 138 v tejto chvíli, takže toto je možno ďalšia z tých motivácií Mikaely Šifrinovej, ktorá zatiaľ stráca na Saru Hektorovú 13 stotín sekundy. Práve na novú sezónu nemala žiadne zásadné komplikácie. Ako sme v štúdiu spomínali, tou najzásadnejšou zmenou je zmena na trénerskom poste. Kanadeja vystriedala Karin Harjová, jediná žena na funkcii, alebo vo funkcii trénera. Mikaela Šifrinová v závere. Napokon stratila ešte 25 stotín sekundy a je až tretia. To je určite nečakané.
Takže Sara Hektorová zostáva na čele. Lara Gutová Beramiová druhá, Michaela Šifrinová tretia. Ukazuje sa, aká náročná je obráková trať v Seldene pre všetky nás trojice. To neabsolvovala bez chýb. Viacero tých odchýlok od ideálnej línie sme zaznamenali zatiaľ u všetkých pretekárok. Marta Basinová, štartové číslo 4. Aj ona stráca zatiaľ 14 sekundy na prvom medzičase na stále vedúcu Saru Hektorovú, ktorá môže urobiť v Seldene poprvýkrát, dá sa povedať, prelomový výsledok, keďže zatiaľ maximum Hektorovej v Seldene je až 9. miesto, a to z roku 2017. Marta Basinová už na ľadovci Rettenbach dokázala v minulosti zvíťaziť. Konkrétne v roku 2020 ovládla tieto preteky. 27-ročná Talianka, inak aj juniorská majsterka sveta, práve u nás v Jasnej pod Kopkom získala titul juniorskej majsterky sveta v obrovskom slalome. Vlani bola celkovo tretia v hodnotení tejto disciplíny. Basinovej strata naznačuje, že by mala byť priebežne až štvrtá. V závere už nedokázala urobiť zásadnú zmenu a strata 75 stotín na vedúcu Saru Hektorovú je pomerne výrazná. Vlani v 10 obrovských slalomoch nazbierala 515 bodov, čo znamenalo celkové tretie miesto. Hodnotilo 5. Verme, že tie problémy tesne pred začiatkom sezóny v podobe prekonanej angíny nebudú mať zásadný význam pre jej dnešné vystúpenie. Aj keď samozrejme ideálna príprava to nebola, ale začiatok výborný. Od začiatku chytila Petra správne tempo a rytmus. To je veľmi dôležité. Verme, že sa to bude takto prejavovať aj v ďalších pasážach. Zatiaľ výborná jazda Petry Vlhovej a zostáva v zelených číslach 31 stotín sekundy v jej prospech. To je fantastický začiatok od Petry Vlhovej a náskok zvyšuje. Tak to je veľká paráda. Krásne zvláda tie strategické miesta bez akejkoľvek chyby. Zatiaľ ako jediná absolvuje trať prvého kola. No a zelené čísla sú v platnosti, 16 sekundy, si sa trošku stratila zo svojho náskoku, ale stále je v hre o priebežnú líderskú pozíciu. Petra Vlhová má pred sebou záverečné bránky a je druhá. Výborné prvé kolo, napriek tomu určite 13 sekundy, to je minimálny rozdiel. Klobúk dolu pred Petrou Vlhovou. Príprava naozaj mala ďaleko od ideálu. Len pred dvoma týždňami sa... Další závodnicí, kterou sledujeme v prvním kole úvodního obřáku této sezóny, je lyžařka z Itálie Federica Brignoneová. Už 33-letá Italka, která dokázala celkové hodnocení světového poháru vyhrát za sezónu 2020. Tu covidovou neužila si úplně ovace publika při finále světového poháru. Má také za stejnou sezónu malý křišťálový globus za alpskou kombinaci a obří slalom. Tom skončila loni na 5. místě, celkově pak byla se ziskem 1069 bodů na 4. místě. Tohle je výtečná jízda, úžasný výjezd do rovinky. A pozor, Federica Brignoneová na letošní sezónu je travá, je výborně připravena. A Italka půjde každopádně na první místo o půl sekundy před Saru Hektorovou.
No, z té přípravy italské závodnice šly, řekněme, trošičku rozporuplné zprávy. Ne všichni v tom dokázali ale číst, že Federica Brignonová nepřišla rozhodně o motivaci. Byla trošičku, řekněme, opatrnější na kladení svých cílů, ale letošní sezónu tím prvním kolem v Zeldnu zahájila výtečným způsobem. 1.08.70, to je první kolo, které zatím je nejrychlejší. Dokáže to překonat Ragnhild Mevinklová, 31letá norka, která má dvě medaile ze světových šampionátů. Courchevelu a Mary Bell byla v únoru tohoto roku na třetím místě právě v obřím slalomu. Má také dvě stříbrné medaile z olympijských her v Pyeongchangu a nesmíme opomenout tři vítězné závody ve světovém poháru. První kolo obřího slalomu v Zeldnu stavěl šéf-trenér technických disciplín v norském týmu, tedy Jan Harala. Těchto výsledek dokázala trošku přidat, každopádně tady pozdní nájezd do průjezdné. Ragnhild Mevinklová nepředvádí špatný výkon, ale na nejlepší to stačit nebude. Šesté místo, sekunda 13, ztráta Basinová. Na sedmém místě už má sekundu a čtvrt manko na vedoucí Federiku Brignonovou. To je obrovský rozdíl. Trošku přetočená ramena v některých zavřenějších brankách. Jsou to technické niance, které ale na téhleté úrovni rozhodují o úspěchu. Druhou Američankou tohoto závodu je Paula Molcenová, 29letá závodnice, která v obřím slalomu tady v Zeldnu byla nejlépe na pátém místě. Světové poháru už dvakrát brala stupně vítězů. V letní přípravě se několikrát potkala i s Mikalou Šifrinovou, což je pro tuto závodnici velká motivace a samozřejmě je to do jisté míry také konfrontace s tou nejlepší obřákářkou, ale ten rozdíl mezi jízdou Mikaly Šifrinové a Pauly Molcenové je patrný. Přeci jen Molcenová teď nejede tak čistě. I ta rychlost při výjezdech z oblouků je podstatně slabší, než byla u těch nejlepších závodnic. Především u Federiky Brignonové, která zůstane na vedoucí pozici. Ztráta 3.35, osmé místo. No, na jednu stranu to může být relativně přívětivá zpráva pro lyžařky s vyšším startovním číslem, že i špičková obřákářka Paula Molcenová nezajela tohle kolo úplně dobře. Ale zdali to může mít vypovídající hodnotu, jak se bude pohybovat čas okolo 30. Nejlepší umístění v Seldeně je v její případě z roku 2019 v podobě 7. místa. Je tu doma, trénovala tu už aj před začátkem sezóny, konkrétně v apríli a v máji. Jako spomínala v rozhovore s Veronikou Zuzulovou, tak sa pripravovala práve tu a mohla by z toho profitovať. Vlani obsadila celkovo 18. miesto v hodnotení obrovského slalomu so ziskom 120 bodov, ktoré nazbierala v 10 obrákoch minulej sezóny. Bola 12. na poslednom svetovom šampionáte v Courchevelli a v Meribeli. Sa uskutočnil posledný svetový šampionát a v obránku bola Gričová hodnotená na 12. mieste. Je to veľmi komplexná pretekárka, ktorá
má potenciál bojovať aj o veľmi dobré umiestnenie v celkovom poradí. Keďže jazdí kvalitne aj super obrovský slalom slalom. Zatiaľ 7. pozícia pre Francisku Gričovú. Zdoláva Martu Basinovú, to je cenný skalp v rámci prvého kola. Strata Gričovej je sekunda a 19 stotín. Petra Vlhová zostáva na výbornom 3. mieste na Federiku Brignoneovú, veľmi pravdepodobnú víťazku prvého kola. Stránca Petra Vlhová 63 stotín sekundy. Mina Fürst-Holtmanová, takisto pretekárka, ktorá je najsilnejšia práve v obrovskom slalome, aj keď je aj výbornou slalomárkou, tak najväčší výsledok kariéry má práve z obrovského slalomu v podobe 2. miesta z Courchevelu. Ešte v sezóne 2019-2020 je tento jej najlepší výsledok kariéry. Tedy už zdolala iba Federika Brignoneová, ktorá dnes je zatiaľ líderkou prvého kola. Ale dnes bude na ňu Holtmanová strácať výrazne a rozhodne to po prvom kole bude pomerne ďaleko od pódiových umiestnení pre Minu Fürst-Holtmanovú. Norka je v tejto chvíli 9. so stratou sekundy a 61 stotín. Brignoneová, Hektorová, Vlhová. To sú zatiaľ pódiové priečky po prvom kole. Sofia Godžová bude dnes so štartovým číslom 32 pripravená zabojovať o výsledok v prvej 30-ke, keďže je to lyžiarka, ktorá má ambície aj v boji o veľký kryštálový glóbus, vzhľadom na svoju komplexnosť. Je to najmä skvelá protagonistka rýchlostných disciplín, ale teraz sa venujeme slovinskej reprezentantke so štartovým číslom 11, to je 30-ročná Anna Buciková. Specialistka na technické disciplíny, slalom a obrovský slalom sú jej doménou. Pani bola v hodnotení obrovského slalomu celkovo 14. So ziskom 146 bodov. Bola 11. na olympijských hrách v Pekingu v obrovskom slalome. Sledovanie sa jej nikdy v minulosti nedarilo. Najlepší výsledok dosiahla v roku 2020, ale v úvodzovkách iba 21. miesto. Sice bodované, ale pre Bucikovú samozrejme to nie je výsledok, ktorý by naplňal jej ambície. Ani dnes to nebude. Na ľadovci Rettenbach v prvom kole zo strany Bucikovej nič výnimočné. Zaraďuje sa priebežne na 10. miesto so stratou 2,51 stotín sekundy na pravdepodobnú víťazku prvého kola Federiku Brignoneovú. Sara Hektorová drží 2. miesto s polsekundovým odstupom. Petra Vlhová je 3. Stráca 63 stotín sekundy. 4. Lara Gutová-Beramiová. Odstup 73 stotín. Mikála Šifrinová až 5. Strata Američanky 75 stotín na Federiku Brignoneovú. Tea Stiernesundová v lani sa veľmi zlepšila. Sezónu zakončila skvelým 2. miestom vo finále svetového pohára v Andore, v Solneu. I v obrovskom slalome vo finálových pretekoch zdolala iba Mikála Šifrinová. Bolo to pre Stiernesundovú prvé pódium v obrovskom slalome. No a určite by chcela nadviazať na ten vynikajúci záver sezóny aj v tejto tradičnej ľadovcovej uvertúre v Soldne. Stráca zatiaľ necelú sekundu. No ale ten odstup sa stále nabaluje každým ďalším oblúkom. Iba tam väčšia agresivita.
Jarné Sundová neohrozí pozície najlepších v prvom kole. Strata bude výrazne nad 2 sekundy zrejme v jej prípade. Je to 2 sekundy a 30 stotín. Jej neprospech oproti najrychlejšiemu času. Federica Brignonová, vidíte tú reakciu. Priam frustrácia Jarné Sundovej, keď videla svoj čas. Rozhodne to nie je v súlade s jej ambíciami a potenciálom. Treba brať do úvahy náročnosť trate, vysokú nadmorskú výšku, začiatok sezóny. Alice Robinsonová, jeden z najväčších talentov, ale posledné sezóny trápiaca sa Novozélandianka, ktorá patrí naozaj ku generačným talentom a má veľmi dobré spomienky na túto trať, pretože tu v roku 2019 senzačne vyhrala. Robinsonová určite bude sklamaná a nevyzerá to na zásadnú zmenu oproti minulej sezóne, keď sa výsledkovo takisto trápila, skončila až celkovo 12. v hodnotení obrovského slalomu. Rozhodne sa od nej očakávajú veľké veci, keďže je stále mladá, jedna z tých najmladších pretekárok po veku 22 rokov. Naozaj k tým najmladším stále. Z prvej žrebovanej 30-ky je druhá najmladšia. Mladšia iba Lara Koltúriová. Federica Brignonová sa môže zatiaľ spokojne pozerať na zostávajúcu časť pretekov, pretože je v pozícii líderky a to s veľkým polsekundovým náskokom pred Sarou Hektorovou. Petra Vlhová drží skvelé tretie miesto so stratou 63 stotín sekundy na líderku Federiku Brignoneovú. Valérie Grenierová, 27-ročná Kanaďanka, vlani obrovský progres sme zaznamenali v jej prípade. Dokonca aj jedno víťazstvo v Kraňskej Gore. Doslova míľnik jej kariéry. Keď sa v Seldene naposledy bojovalo o body do svetového pohára, bola v prvej desiatke na 7. mieste. Ospravedlňte technické problémy. Verme, že to bude o chvíľu v poriadku. Grenierová je 9. Je strata sekunda a 42 stotín na vedúcu Federiku Brignoneovú. Čiarka, ktorá je takisto jednou z tých veľmi komplexných pretekárok so schopnosťami bojovať aj o veľký kryštálový globus, keďže jazdí veľmi kvalitne aj rýchlostné disciplíny, no ale je to najmä špecialistka na slalom. V obrovskom slalome zatiaľ tých top výsledkov nemá až tak veľa. Konkrétne iba 2 pódiové umiestnenia a nikdy v kariére preteky obrovského slalomu vo svetovom pohári nevyhrala. No ale celkovo má 48 pódiových umiestnení vo svetovom pohári. Väčšinu z tej najtočivejšej disciplíny v slalome je jednoznačne najsilnejšia. Thank you.
A ona stráca výrazně, tak jako se dalo očekávat. Ty straty už konstantně směrují k 2 sekundám a viac. Ani v hodnotení obrovského slalomu skončila Holdenerová na 17. místě. V 10 obrákoch sezóny nazbírala 129 bodů. A olympijský rad v Pekingu byla v top 10. Konkrétně jej v obrovském slalomu patřilo 9. místo. Teraz je priebežně až 15. Zdolává iba Pólu Molcanovú. Strata Holdenerové je viac ako 3-sekundová. Máme 2 pretekárky, které se už dostali zo svojimi stratami na 3 sekundy. K Molcanovej sa teda priraďuje určite nechcene aj Wendy Holdenerová. Aj pre ňu je to zatiaľ nevydarený začiatok sezóny. Keď hodnotíme prvé kolo, tak rozhodne od Holdenerovej sa očakávalo viac. No a je krajanka Michelle Gissinová. Je pripravená. Takisto odštartovať do sezóny lepšie a zabudnúť na tú nevydarenú minulú sezónu, keď sa výsledkovo aj výkonnostne trápila aj v dôsledku zdravotných komplikácií. Potrebuje nájsť to trošku strácajúce sa sebavedomie a istotu. Až 28. miesto jej patrilo v minulej sezóne v hodnotení obrovského slalomu. A to má na konte v tejto disciplíne už 3 pódiové umiestnenia. Nikdy síce obrovský slalom v kariére nevyhrala, ale 3-krát stála na stupni víťazov v disciplíne s najväčšou konkurenciou. Obrovský slalom, to je disciplína skoro pre všetkých, dá sa povedať. Strata Gissinovej je vcelku priateľná. V tejto časti pretekov môže byť ako tak spokojná Švajčiarka s 11. miestom. Zdoláva Stiernesundovú, Robinsonovú, Gonšienicovú, Danielovú či Holdenerovú krajanku. Takže relatívne dobrý začiatok pre Gissinovú. No a pozor na Katarínu Liensbergerovú, ktorá ukončila nevydarenú spoluprácu s Liviom Magónim. No a má veľké očakávania od novej sezóny. Určite chce nadviazať na tie predchádzajúce úspechy, ktorých je nemálo. Napriek tomu, že je stále mladá, iba 26-ročná. Je to majsterka sveta v slalome. Strieborná z olympijských hier. V Pekingu. Najtočivejšej disciplíne. V obrovskom slalome už má takisto jedno pódiové umiestnenie na svojom konte a v Seldane bola takisto blízko. V roku 2021 skončila 4. v tejto disciplíne. No a strata Rakúšanky zatiaľ naznačuje, že to bude niekde okolo Gissinovej až za 10. v tom priebežnom poradí. Že žiadna zásadná zmena zatiaľ v jej prípade nie je proti minulej sezóne a 16. miesto rozhodne spokojnosťou Liensbergerovú naplňať nemôže. To je nový šéf-trenér rakúskeho týmu Roland Assinger. Maria Teres Tribergová, štartové číslo 19. 29-ročná Norka už v Seldene dokázala viackrát získať vynikajúce výsledky a umiestnenia. Naposledy, keď sa tu bojovalo v roku 2021, skončila na výbornom 5. mieste. No a v roku 2019 dokonca so štartovým číslom 58 skončila 6. No ale teraz je prvou pretekárkou, ktorá nedokončí úvodný obrovský slalom sezóny. Prílišné zaťaženie vnútornej lyže a už to nedokázala zachrániť Maria
Teres Tvíbergová, takže nenadviaže na tie skvelé výsledky z týchto pretekov z minulého obdobia. 5. miesto z roku 2021 a 6. z roku 2019, keď šokovala s číslom 58 týmto umiestnením, mala tedy najlepšie druhé kolo. Vďaka tomu sa vyhupla až na to konečné 6. miesto, no ale to sa v tejto sezóne opakovať nebude, keďže Tvíbergová je teda prvá, ktorá je z ďalších bojov vyradená, no a nás teší pohľad na priebežné poradie a skvelé tretie miesto Petri Vlhovej, ktorá stráca na Federiku Brignoneovu po prvom kole 63 stotín sekundy a má na konte skalp Mikály Šifrinovej v rámci prvého kola. 20-ka na trati, to je Švajčiarka Andrea Ellenbergerová. Takisto už skúsená 30-ročná pretekárka. V roku 2021 tu skončila 24., ale má aj umiestnenia v prvej 20-ke z ľadovca Rettenbach. Konkrétne v roku 2020 tu bola 11. a v 2019. 16. Ellenbergerovej strata sa už bude dostávať na hranicu 3 sekúnd. Tretia pretekárka s takouto stratou po Holdenerovej a Molcanovej je Ellenbergerová a je to zatiaľ najhorší čas zo všetkých pretekárok. No a otázkou je, či to bude na druhé kolo stačiť. Pre Švajčiarku by to bolo určite veľké sklamanie, ak by sa preteky pre ňu skončili už po prvom kole.